teraz ich budeme tí dievčatá stále kontrolovať, či sa usmievajú, alebo ako. Zuzá, usmiej sa. Vidíte, funguje to. A teraz poď za mnou, táto nám tu ušla. No, Danielka, usmej sa. Funguje to. Dobre, poď ďalej, poďme za ňou. Poď za ňou. Vidíte? To je úsmev. Stačí len tak trošku chcieť. Lenže kým jednu skontrolujete, pozri na Zuzu. Pozri, už zase sa tu mračí. Zuza, usmej sa. Paráda, vidíš, funguje to. Pozri. Danielka, ty si to maličko pletieš, že nie, že... ako sme hovorili, že sa po romsky povie tancovať. Kele. Hej, že nie kele, ale úsmele. No páni, my máme najúsmevejšie dievčatá vo všetkých čriepoch na celom svete. In the all world. No, Simona, poď rýchlo. Simona, to je maličká námatková kontrola, či sa usmieva sa, funguje to normálne, až sa rozozvučali zvony. Buchli raz. Asi ochorel zvonár.